Rozvať som Nika. Nech máš pekný film, nie taký nejaký, že tam budeš stať. Začo, ale íď toho proti slnku, to nemôžem. No, to čo, jak sa máš? Čo nič nerozprávaš mi, čo tak si kúpa na slovo? Čo sa začal rozprávať? Čo to bude nezaživný film potom? Kto si ho kúpi? No, toto mi povedz. Či nič nerozprávaš? Čo mi povedz? Sa ti páčili tie ukážky, čo nám púšťala Poláčeková? No to bolo cíle nejak, mal to tá žena, mala mužský hlas. To bol Briti. Tak čo nemali žiadnu ženu na toto po ruke, že by sa možná dávať. Dá povedať, že nie. Prečo? No akože... Držíš toto? Čo klikne alebo blíkam do članu milosti? Prečo? Ja chcem, že si sa mnou komunikovala. Som mala ísť na túto úrad práce, tam bolo tiež celkom zaujímavé. Tam bolo, že jak máme chodiť na pohovory. Že máš prísť, máš sa usmiať a podať ruku a pozrieť do očí a pevne stisnúť. A také veci. Keď sa máš na to pripraviť, že sa máš pekne oblezať, že máš prísť najskôr 10 minút pred pohovorom tam. Že nie, že tam prídeš už oxidovať hodinu pred tým pohovorom. Ešte chceš niečo vedieť? Ale tak ako prečo? Hej, kto tu prišiel? Kde ideš? Však, prečo je more kamera? Však si predstav, že nemám ju. Tak ja ju tam nemám. No toto strašne s ňou. A čo však, čo? Chcem tam zdokumentované. Ja to lížem. Čo sa hovoríš? A však nič nerobíš, to je vypnuté, to nefunguje. Strašne s tebou. Ne. Čo da čo porozprávame, tiež taká som ale ja myslíš. No, čo to je? Dobre. Tak dotkýňam ti počítač, nesumiem, tak. Už ide cipo. Čakaj, však nejď sa. Teraz sa nemôže veľmi toto s tým mykať. Ježiš, kde je Nika, pre Boha? Nika! Tu je. Čakaj, cipo, vidím nos, aj zuby. Čakaj, dám tu naspäť, bo to je taká kvalita, že toto. Aha, Nika ma bije, mám dôkaz šikany.